Pokoj Boží, bratia, sestry, priatelia. Teraz máme obedík. Máme tu halušky, pozrite ako. A skúsime, že aké. Sliepky, no. Sliepky máme, no. Tak. Ja, rada. No, skúsime jak. Výborne. Halelúja. Wow. Pozrieme halušky. Dajte sebe tak tiež. Výborné. Majte sa. A dobrú chuť všetkým. Pokoj Boží, bratia, sestry, priatelia. Teraz máme obedík. Máme tu halušky, pozrite ako. A skúsime, že aké. Sliepky, no. Sliepky máme, no. Tak. Ja, rada. No, skúsime jak. Výborne. Halelúja. Wow. Pozrieme halušky. Dajte sebe tak tiež. Výborné. Majte sa. A dobrú chuť všetkým.